Deti, ktoré ráčkujú a šušľú, pribúda. Okrem vrodených porúch je podľa odborníkov dôvodom aj okolie. Rodičia menej ako kedysi s deťmi komunikujú. Ak s dieťaťom v útlom veku nikto nehovorí a reč nahrádza televízia a monitor počítača, chyby zostávajú. V minulom storočí malo zlú výslovnosť asi 18% detí. V súčasnosti je ich raz toľko. Najčastejšie sú to len dyslálie, to je ľahšie poruchy reči našťastie. O mnoho viac je už deti, ktoré majú oneskorený vývin reči, narušený vývin reči. V súčasnosti sa nevyskytujú už len ľahké poruchy reči ako nesprávna výslovnosť L alebo R. Ale už sa vyskytuje nesprávnosť výslovnosti hlásky K, dokonca samohlások E, O, U, čo predtým sa takmer nevyskytovalo. Rodičia by rozhodne nemali otáľať s vyhľadaním logopéda, ak sa nerozbieha reč alebo je nezrozumiteľná. Tá staršia dcera oveľa lepšie rozpráva a preto sa nám to zdálo, že to dosť, že by chcelo niečo s tým asi urobiť. Trošičku sa nám začína zajakávať a to LR ako samostatne R povie, ale v slovičku ho nevie. V tomto prípade platí pravidlo, čím skôr navštívite odborníka, tým lepšie. Pretože ak máme tu deti, ktoré majú 3 alebo 4 roky, tá práca je veľmi radostná, veselá, nemusíme sa ponáhľať, nie je tam tlak, môžeme sa viacej zamerať na to precvičovanie formou hry, kdežto keď prídu rodičia po zápise, čo býva veľmi často, to už je veľmi, veľmi neskoro. Vyšetrenie z pravidla prebieha hravou formou. Tak najprv si vypočujeme básničku alebo pesničku, aby sme videli, či majú dobrú slovnú sluchovú pamäť. Sosmikuľata, umta, umta, umtata, si juňa nesvierata, umta, umta, umtata. Sledujeme aj tú gramatickú stránku reči, fonematický sluch, popis obrázku, aby sme zistili aj slovnú zásobu. Typickým znakom detí s poruchami reči je, že sú veľmi citlivé a zraniteľné. Tieto deti, keď sa im podarí zvládnuť, prekonať tú poruchu reči a majú výslovnosť krásnu, tak oni dosahujú veľmi nadpriemerné komunikačné schopnosti. Sú z nich moderátori, herci. Logoped je priateľ, ktorý podáva dieťaťu ruku v ťažkostiach a nájde pre neho tie najlepšie nástroje na odburávanie prípadných bariér.